Zdravím vás všetkých pri ďalšom videu Top filmy Chuck Norris. Chuck Norris bol legendou akčných bojových filmov a bojových umení. Jeho najznámejšou postavou bol Cordell Walker v seriáli Texaský Ranger. Tiež hral zápornú postavu vo filme Cesta draka v záverečnom súboji proti Bruceovi Lee. Octagon je akčný thriller s prvkami bojových umení. Hlavným hrdinom je Scott James, bývalý expert na bojové umenia, ktorý žije v ústraní a snaží sa vyhýbať násiliu. Má však temnú minulosť, vyrastal spolu s adoptívnym bratom, ktorý sa stal nebezpečným ninjom a teroristom. Scott je vtiahnutý späť do akcie, keď jeho známa, bohatá dedička začne dostávať hrozby od skupiny ninjov. Postupne sa ukáže, že za útokmi stojí práve jeho bývalý brat, ktorý vedie tajnú organizáciu trénovaných ninja bojovníkov využívaných na atentáty a teror. Scott sa rozhodne čeliť svojej minulosti. Aby zastavil túto organizáciu, infiltruje ich tajnú základňu nazývanú Octagon, miesto, kde prebieha brutálny výcvik ninjov. Tam musí prežiť smrteľné pasce a bojovať proti elitným bojovníkom. Vo finále sa Scott stretne so svojím bývalým bratom v súboji na život a na smrť. Ide nielen o fyzický boj, ale aj o osobný konflikt medzi minulosťou a snahou o vykúpenie. Delta Force je akčný vojenský thriller inšpirovaný skutočnými udalosťami. Najmä únosom lietadla v 80. rokoch. Príbeh sa začína únosom amerického dopravného lietadla teroristickou skupinou z Blízkeho východu. Teroristi presmerujú lietadlo najprv do Európy a potom do Libanon, kde držia cestujúcich ako rukojemníkov. Počas únosu sú pasažieri vystavení násiliu a psychickému nátlaku, pričom teroristi cielene vyberajú amerických a židovských pasažierov, ktorých chcú použiť ako politický nástroj. Americká vláda vyšle elitnú jednotku Delta Force, vedenú plukovníkom Nickom Alexandrom a majorom Scottom M1 pronunciationcojom. Jednotka najprv plánuje záchrannú operáciu na letisku, no situácia sa skomplikuje, keď sú rukojemníci premiestnení do mesta Bejrút. Delta Force sa infiltruje do mesta a začne systematicky likvidovať teroristov. McCoy sa vydáva na nebezpečnú misiu, aby našiel a oslobodil rukojemníkov. Vo finále dochádza k rozhodujúcemu stretu medzi M1 pronunciationcojom a vodcom teroristov. McCoy ho zabije a operácia je úspešne dokončená. Rukojemníci sú zachránení a americkí vojaci sa vracajú domov ako hrdinovia. Sám proti teroru. Hlavnou postavou je plukovník James Braddock, veterán z vojny vo Vietname. Po návrate do Vietnam zisťuje šokujúcu pravdu: jeho manželka, ktorú považoval za mŕtvu, je nažive a má s ním syna. Braddock sa rozhodne zostať a znovu sa spojiť so svojou rodinou. Situácia sa však rýchlo skomplikuje, pretože krajina je pod tvrdým komunistickým režimom, ktorý prenasleduje ľudí spojených s Američanmi. Braddockova žena a syn sa dostanú do nebezpečenstva, keď ich začne sledovať miestna tajná polícia a vojaci. Režim ich chce použiť ako nástroj proti nemu. Braddock sa snaží vybaviť legálny odchod z krajiny, ale narazí na byrokraciu a nepriateľstvo úradov. Postupne mu dochádza, že jediná cesta je použiť silu. Keď jeho rodinu unesú a držia v zajatí, Braddock sa vydáva na nebezpečnú misiu. Vo finále Braddock zaútočí na hlavný tábor, kde držia jeho rodinu. Po intenzívnom boji zabije hlavného nepriateľa, oslobodí manželku a syna, spolu utečú z krajiny. Film končí ich návratom do bezpečia, symbolicky uzatvárajúc Braddockovú minulosť vo vojne. Kráčajúci v ohni je dobrodružná akčná komédia. Hlavnými postavami sú Max Donegan a Leo Porter, dvojica dobrodruhov a lovcov pokladov, ktorým sa však príliš nedarí. Skôr prežívajú z jednej malej zákazky na druhú. Ich život sa zmení, keď stretnú ženu menom Patricia Goodwin, ktorá má staré mapy vedúce k legendárnemu aztéckému pokladu ukrytému niekde v Strednej Amerike. Trojica sa vydáva na nebezpečnú expedíciu do džungle, kde hľadajú staroveké chrámy, riešia hádanky a pasce, čelia prírodným nástrahám. Postupne zisťujú, že poklad nie je len mýtus, skutočne existuje, ale je dobre strážený. Na ich stopu sa dostane aj nebezpečný protivník, obchodník so zbraňami a jeho žoldnieri, ktorí chcú poklad získať pre seba. Nasledujú prestrelky, naháňačky a množstvo akčných aj komických situácií. V závere sa hrdinovia dostanú k chrámu, kde je poklad ukrytý.
Musia prekonať posledné pasce a poraziť nepriateľov. Max a Leo nakoniec protivníkov premôžu a poklad získajú, pričom si zároveň upevnia svoje priateľstvo. Nezvestný v boji 2. Príbeh sa odohráva počas vojny vo Vietname. Plukovník James Braddock je americký vojak, ktorý sa spolu so svojou jednotkou dostane do zajatia vietnamskej armády. Vojaci sú držaní v brutálnom zajateckom tábore hlboko v džungli. Zajacov vedie krutý veliteľ tábora, ktorý ich mučí a vypočúva. Núti k priznaniam proti USA a drží v neľudských podmienkach. Braddock sa však odmieta zlomiť a snaží sa udržať morálku ostatných väzňov. Braddock postupne pripravuje útek, tajne komunikuje s ostatnými väzňami, plánuje, ako získať zbrane, čaká na správny moment. Braddock zorganizuje vzburu, zlikviduje stráže, oslobodí spoluväzňov, vedie ich cez nebezpečnú džungľu. Po dramatickom úteku sa Braddockovi podarí dostať preživších vojakov na miesto evakuácie. Nakoniec ich zachráni americká armáda a Braddock sa vracia domov ako hrdina. Breaker. Hlavnou postavou je J.D. Daves, vodič kamiónu a expert na bojové umenia. Jeho mladší brat Billy sa tiež vydá na cestu ako kamionista, no zmizne po tom, čo prechádza malým, podozrivým mestečkom v Kalifornii. J.D. sa vydáva pátrať po bratovi a dorazí do mestečka, kde zistí, že miestna polícia je skorumpovaná. Šerif a sudca spolupracujú a vodičov kamiónov systematicky okrádajú a odstraňujú. Mesto funguje prakticky ako izolovaný gang, ktorý zneužíva svoju moc. J.D. sa dostane do konfliktu s miestnymi autoritami, keď začne klásť otázky. Polícia ho zatkne a snaží sa ho zastrašiť. On sa však nevzdáva a rozhodne sa postaviť celému systému. J.D. začne bojovať proti skorumpovanému mestu, využíva svoje bojové umenia proti policajtom, ničí ich plány a získava dôkazy, postupne odhaľuje pravdu o zmiznutých vodičoch. Nakoniec zistí, čo sa stalo jeho bratovi. V závere sa J.D. postaví šerifovi a jeho ľuďom, porazí ich v sérii súbojov, odhalí ich zločiny. Spravodlivosť konečne dobehne skorumpovaných predstaviteľov. Ďakujem za pozretie videa.